Ponavľam sa, čo chceš? Ty si dal výpoveď? Áno. Idem do Košíc. A to si mi chcel kedy povedať? Prečo by som ti to vešal na nos, Denisa? Že by preto, že som matka tvojho dieťaťa? Že máme spolu dieťa? No a? No a? Hlavne nebuď hysterická, okej? Hysterická? Roman, tu nejde o mňa, ani o nás. Tu ide o naše dieťa, ktoré ťa miluje a potrebuje a ty nemôžeš pred ním zdrnúť do Košíc. Dobre, tak ti to oznamujem. Tu a teraz. Spokojná? Ty si normálny? Predstav si, som Denisa. A mám pokrk ľudí, ktorí si myslia, že vedia, čo je pre mňa to správne. A Roman, ja seriem na to, čo je správne pre teba. Ja potrebujem to najlepšie pre môjho syna. Denisa, tuto nejde o nášho syna. Ja nášho syna milujem, toto musím urobiť kvôli sebe, rozumieš? A nenapadlo ti, že mne sa tým všetko rozpadne, že ja neviem, ako si mám už len naplánovať, preplánovať služby. Ja neviem, nejako si porad. Ty nevieš? Nie, neviem. Ale už si zvládla aj ťažšie situácie, určite si poradíš, že som to. Roman, už sme preskakali hocičo, ale prosím ťa, od Miška neodchádzaj. Skončila si? Výborne. Miška doriešime, keď sa moja situácia v Košiciach ustáli. Čau. Inak, dnes ti to pristane.